zdraví sa nám. Áno, Mareček, poď s tigrom. 800 kg si oťažkal. Á, milé publikum, krásne ho pozbudzuje. Tie nožičky má ako v mliečku vymáčané, že? Krásne, výborne. Zahrievacie kolo úplne v pohode. Počujem zvonce, niekto ide so zvoncami, tešíme sa. Ale teraz nám ide štartové číslo 17. Mareček Poráč pripravuje svojho konička. Bez mu držíme palce, poďte, tiger. Pozrite sa, to je dlhý koníček. Je to Norik Muránsky, 10-ročný, váži 896 kg, takmer 900 kg má. Popasoval sa s tým tiger, úplne v pohode. Poďme na hornú dráhu. Tam sa nám predstaví pán Marek Korgáč No, máme stále 1600 kg a je to koník Tiger. Koník Muránskeho týmu, ktorý som spomínal. A veľmi, veľmi dobre si počínajú. Len asi keď zastál, musí vyhodiť ešte riadny záver a silu, aby to znova povedal. Takže vidíte, skúša, ale nesmie sa použiť žiadne násilie, takže len na povel Kurbana musíte koník zabrať. Ako náhle by prišlo úderu opratami a bič vôbec sa nesmie používať, tak bude súťažiaci diskvalifikovaný. To všetko pozorne sleduje náš tím rozhodcov, či v jednej alebo druhej strane. Dráje teda. Takže ešte pre informáciu, je stanovený časový limit 2 minúty, za ktoré musí prejsť Kurman dráhu, aby dostal. Si predstavte, ale akurát do kopca zabral, čo je úžasné. Takže si zaslúži ozaj potlesk. Pekne kľudne stojí a môžeme ísť. Ráde, Koša. To je on, poď. Výborne. Výborne. To je on, šikovný. Šikovný koníček, Tiger. Výborne. Potlesk velikánsky pre Tigra. Šteluje Tigra.
Chodte, chlapci. Chodte. Chodte. Ešte. Toto je ono. Toto je ono. Výborný ste, milé publiku. Vynikajúci. To je ono, publiko, poďme, vedete, čo si vám privať, vidíte, to je ono! Šetrite moje hlasivky, publiku, pomáhajte mi pozbudzovať toho koňa! Vidíte, že to zaberá! Toto bol tvoj fanku! Mareček! Babi sa opreli do tvojich hlasiniek, či do svojich. Pekného pochvál, zlatý je. To je 10-ročný koníček, ktorý vie, že on ti korunku v hore zarobí. Na súťaži ste sa veľmi pekne ukázali. Čo povedal to aspoň záber? A to je pekné, to sa cení. To je koníček, veľmi peknúčky, veľmi ste zlatý. Ďakujeme za váš výkon.